Keď som bol malý, chodieval som k starému otcovi oberať hrozno. Mali sme taký malý vinohrad. A vždy, keď bola oberačka, tak tí väčší chlapci mohli nosiť putne. Ja som potreboval dosť dlho, kým som mohol nosiť putne. Ale každý, kto doniesol putňu, tak keď ju vysypal do voza, zobral zrniečko, bobuľku hrozna a vložil do pohára. Ja som nevedel, čo to je. A jedného dňa, keď bola oberačka, som prišiel k tomu vozu, našiel som tam pohárik plný hroznových bobúľ. A napriek tomu, že bol za všade vinohrad plné hrozna, ja som to zobral a zjedol. Starý otec sa strašne nahneval, ale nezbil ma. A to je tá moja spomienka na víno, na hrozno, na vínca. Ďakujem, že ste prišli.